Na prenájom dvojizbová chyška, ktorá je kompletne nanovo zariadená s touto mega loďiou. Vítaj na obliadke. Loďia ponúka príjemnú západnú orientáciu, čo zabezpečuje dostatok denného svetla a je tu miesto aj na večerný relax po práci. Byt sa prenajíma kompletne zariadený. V obývačke nájdeš gauč, konferenčný stolík, miesto na telku a hneď vlastne z obývacej časti je vstup aj do spálne, kde je nová manželská posteľ a veľká vstávaná skriňa. Vstupná predsieň ponúka úložný priestor v podobe rolldoor skrine. Plynulo prechádzame do kuchyne, kde je jedálenská časť a kuchyňa je plne zariadená. Je tu indukcia, varná doska, chladnička a pračka. Pri kuchyni hneď po ruke je kúpeľňa, ktorá je menšia, ale praktická. Disponuje sprchovacím kútom, toaletou a umývadlom. Ďalšie detaily o tejto chyške nájdeš na našom webe. Takže majte sa fajn a vidíme sa na prehliadke.